Keď sa muž vypne v páre, tak obyčajne to znamená, že prežíva nejaké zranenie. Čím viac je muž vypnutý, tak tým viacej žena samozrejme na ňo tlačí, aby tam s ňou bol, aby sa zapol, aby proste neodchádzal. Toto je veľmi častý scenár, ktorý prežíva mnoho párov a vychádza prirodzene z toho, že veľmi veľa mužov má svoje vnútorné zranenia z detstva a keď pociťuje, že nie je dosť, že nie je prijatý, že je zlý, že je nedostatočný, tak ho to častokrát vypína, lebo to bola jeho ochranná reakcia z detstva a bol tak naučený jednať na základe toho, čo zažíval od mamy alebo od otca. Nedostával tam prijatie. Keď takáto situácia nastane, tak žena prirodzene chce akoby zachrániť ten vzťah, čiže chce to oživiť, chce to nanovo reštartovať a z toho vyplýva, že častokrát na muža ešte pritlačí viac. Ale ešte väčší tlak vyvoláva ešte väčšie vypnutie u toho muža a takto sa to môže cykliť veľmi dlho. A myslím si, že je zbytočné strácať čas týmito vzorcami, ale je lepšie si to uvedomiť, že ono sa to naozaj deje a že je to takto. Nemôže za to ani ten muž, nemôže za to ani tá žena, že tlačí, lebo je to prirodzený inštinkt. Žena má tendenciu budovať to hniezdo, budovať rodinu a mať pri sebe živého muža, ktorý sa vie o ňu postarať, ktorý tam je, ktorý odpovedá, ktorý prejavuje, ktorý cíti, ktorý proste žije a je tam s ňou. Ale častokrát východisko, myslím si, že nie je to, že žena ešte viac tlačí, ešte viac a potom v dôsledku toho tlaku muž môže zareagovať skratovo a dá jej nejakú reakciu, ktorá je akože obranná, ale v danom prípade môže byť ešte, čo sa týka toho výsledku, horšia, že nič to neposunie, že dá jej nejaký protiútok. Áno, keď ťa niekto pichá nožom alebo teda mečom, aby sme to tak obraznejšie dali, tak prirodzená reakcia je, že ja sa bránim. Takže buď tam dám štít, že sa vypnem ešte viac, alebo idem do protiútoku, že chcem akoby zničiť to nebezpečie. Ani jeden z tých dvoch, ani muž, ani žena za to nemôžu. Muž reaguje tak, ako reaguje, lebo je tak naučený z detstva a žena reaguje tak, ako reaguje, lebo chce zachrániť ten vzťah. Ani jeden väčšinou vedome nechcú ubližovať tomu druhému. Chcú vyriešiť tú situáciu. Takže je dobré uvedomiť si, že žena potrebuje znížiť ten tlak a dať prijatie. Ak nie je ešte veľmi zranená, ak nie je ešte veľmi akoby ponížená tým odpojením muža, tak je dobré, keď sa pokúsi to spraviť. Že prestane tlačiť, prestane útočiť, prestane na ňo dávať podmienky, že buď taký alebo taký a dá mu to prijatie. Čo znamená to prijatie? Že príjmem to, aký momentálne si môj muž. Hej. Príjmem, že môžeš byť vypnutý. A ako náhle prestane útočiť, ako náhle prestane do mňa niekto nožom, mečom vlastne pichať, tak mne to dáva priestor na to, aby som mohol odložiť štít, aby som mohol odložiť meč, aby som sa mohol pozrieť na seba, že čo mi je. Čo môže spraviť muž? Muž môže nahlas pomenovať a zvedomiť svoj stav, svoj aktuálny vnútorný stav. Takže to, čo s mužmi robím vlastne na kruhu a to, čo sa na každom kruhu robí, že začnem hovoriť o sebe. Čo mi je, čo prežívam. Keď hovorím o sebe, tak nikdy v živote nemôžem ublížiť tomu druhému. To nie je útok. Hovorím, že som smutný, odpojený, cítim sa zranený. Proste pomenúvam to, čo je vo mne. Ak sa mi zdá, že neviem, čo je vo mne, tak poviem, že ja teraz som úplne odpojený a ja neviem, čo je vo mne. Neviem sa pohnúť, neviem na teba reagovať, neviem ťa objať, cítim odpor. Proste pomenúvam to, čo je vo mne. A kombinácia týchto dvoch vecí, že žena prestane tlačiť a muž začne pomenovať to, čo je v ňom, tak príde k uvoľneniu a môže sa to celé rozpustiť. Mne častokrát pomáha pozrieť sa na tú situáciu tak ako keby zhora.
hej? Že ja som tam v určitej situácii, že sa nám to deje, tak ja sa skúsim akoby na chvíľku tak zastaviť, stíšiť a predstaviť si, že som tam ja, je tam napríklad moja žena, ale môže to hrať aj ktokoľvek iný, otec, mama, šéf, nadriadený, hej. Pozriem sa na tú situáciu a pozriem sa sám na seba ako keby kamerou zhora a zistím, že čo sa tam deje, ako vypadá ten muž. Je to muž, alebo je to nejaké zranené dieťa, ktoré tam sedí a berie si to, že niekto o mne povedal, že nie som dosť, alebo si myslím, mám len domnienku, že niekto si myslí, že nie som dosť a mňa to odpojilo. Čo to tam je? Čo sa deje? A keď sa na to dokážeš takto pozrieť z vrchu, vidieť samého seba, tak obyčajne veľmi rýchlo ti dojde, že je to v zásade dosť smiešné v dospelom veku hrať si takéto detské situácie. Ja viem, že zvonku sa na to pozrie ľahko a že keď to človek prežíva, takže to berie úplne inak a že mu to nepríde smiešné, príde mu to vážne a veľmi ťažké a zraňujúce. Ale v skutočnosti, keď sa na to dokáže pozrieť vlastne z toho vrchu a zistí, že čo sa tam deje, tak mu to naozaj môže prísť až smiešné a obyčajne toto uvedomenie, že toto je tá situácia, takto sa to deje, nám pomôže z toho veľmi rýchlo vystúpiť. Takže riešenie je, či už jeden alebo druhý z tých partnerov dokážu vystúpiť z danej scénky, z danej role, ktorú si tam hrajú a dokáže pristúpiť k tomu druhému trošku inak. Či už to spraví jeden alebo druhý, tak ten, kto je na tej opačnej strane, sa snaží byť veľmi citlivý a vnímavý, že niečo sa zmenilo. On už sa snaží nebyť odpojený, potrebujem ho podporiť. Alebo niečo sa zmenilo, ona už netlačí, tak mám čas si uvedomiť a priestor, že čo sa vlastne deje. A môžem ku nej pristúpiť, môžem ju objať, môžem sa jej len pozrieť do očí a proste povedať, čo tam je. Lebo všetky tieto scénky, ktoré si tam hráme, sú zbytočným strácaním času, ktorý môžeme prežiť úplne inou kvalitou v proste prítomnom okamihu, užívať si jeden druhého, ale v danej chvíli to nedokážeme. Takže žena, keď prestane tlačiť, keď si to uvedomí, a muž, keď začne hovoriť o sebe, tak obyčajne riešenie je na stole veľmi rýchlo. A keď sa to naučíme a budeme spoznávať, že aha, toto je ten náš model, toto je ten náš vzorček a zase si to hráme, tak potom už veľmi rýchlo z toho budeme vedieť vystupovať. Pretože riešením nie je to, že ja sa dostanem do fáze, že už nikdy v živote sa ma to nedotkne. Pravdepodobne sa ma to bude dotýkať, lebo je to moja téma. Rozdiel už je len medzi tým, ako ja na to zareagujem. Či sa na to chytím, alebo sa na to nechytím, či z toho dokážem vystúpiť a ako rýchlo, alebo radšej budeme mať 2 dni, 3 dni tichú domácnosť a ono to potom nejako prehrmí. Takže takto fungujú tie vzorčeky z mojej skúsenosti. Môžete mi napísať, budem sa tešiť, ako to funguje vám, čo funguje vám. Majte pekný deň, ahojte.